Pred vstupom do Mestského úradu na Trhovej 3 merajú telesnú teplotu, kontrolujú nosenie rúška a aplikujú na ruky dezinfekciu. V kancelárii je vždy iba jeden zamestnanec. Pokiaľ spolu v jednej miestnosti pracuje viac osôb, budú sa od pondelka 19. októbra na týždennej báze striedať v práci, na úrade a z domu. Budova radnice je pre verejnosť stále zatvorená. Dovolené sú iba návštevy vo vopred dohodnutých časoch. Na sobášoch v obradnej sieni radnice môže byť iba 8 osôb, z toho sú dvaja zamestnanci mesta, sobášiaci poslanec a matrikárka. Na občianskych pohreboch na Kamenej ceste môže byť maximálne 30 pozostalých. Sezóna trnavského bikesharingu sa končí, nakoľko mesto nedokáže pri 118 zdieľaných elektrobicykloch zabezpečiť ich neustálu dezinfekciu medzi výpožičkami. Vnútorné športoviská sú pre verejnosť zatvorené. Vonkajšie športoviská môžete navštíviť pri dodržiavaní všetkých usmernení a opatrení. Viacerí diváci nám do redakcie písali, že v poliklinike Družba nemerajú pred vstupom teplotu. Podľa informácií Pavla Mančáka zo strediska sociálnej starostlivosti má mesto na starosti iba prenájom budovy. Túto situáciu tiež riešili aj s Trnavským samosprávnym krajom a regionálnym úradom verejného zdravotníctva, pričom zatiaľ nemajú povinnosť merať teplotu a nemajú k dispozícii ani zdravotnícky personál. Zároveň musia do budovy vpustiť človeka so zvýšenou teplotou, pretože môže mať nejakú inú diagnózu než ochorenie COVID-19. Spravili ale ostatné bezpečnostné a hygienické opatrenia. Vstupuje sa len cez tri vchody, k dispozícii je dezinfekcia a pacienti musia nosiť rúško. Samostatný vstup zabezpečili aj pre lekárov a zdravotnícky personál. Zároveň lekárov oboznámili, aby si kontrolovali počet pacientov a chodili do ambulancií osobitne na presne určený čas. Históriu Trnavy môžete spoznať bezpečným spôsobom. Navštíviť môžete 5 nových individuálnych prehliadok, na ktorých sa dozviete viac o dominantách mesta. Sprievodca vás prevedie uličkami historického centra, prejdete sa po ochodzi mestských hradieb, navštívite radnicu a historickú pivnicu, spoznáte malý Rím v stredoveku alebo prekonáte 143 schodov mestskej veže. Turistické informačné centrum Región Trnava a mestská veža sú od októbra otvorené od 10. do 17. hodiny. Na prehliadky sa musíte vopred prihlásiť na stránke centra a dodržiavať všetky opatrenia a zásady ROR – rúško, odstup ruky. Mimoriadna situácia v súvislosti s pandémiou žiaľ praje podvodníkom. Tí ohrozujú nielen seniorov, ale aj čoraz mladšie ročníky. Ak sa cítite byť obeťou trestného činu a potrebujete pomoc, zavolajte na bezplatnú linku 033 55 64 709 alebo navštívte kanceláriu na Kolárovej 8 v Trnave. Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky vytvorilo v každom krajskom meste informačnú kanceláriu pre obete trestných činov. Odborníci vám poskytnú bezplatnú a diskrétnu pomoc.